Jack Prevert s chuťou do nového dňa. Je hrozitánsky ten hrmot vajíčka na tvrdo rozbíjaného cínový pult. Je hrozitánsky ten hrmot, keď ožíva v pamäti človeka, čo hladom nemôže sahnúť. Je hrozitánska aj hlava človeka. Hlava človeka, čo hladom nemôže sahnúť. Keď sa na seba díva o 6. ráno v sklenenej tabuli obchodného domu, hlava farby popola, nedíva sa však na svoju hlavu po výklade u potina, ako by tam nebola, nemyslí na ňu, sníva. Predstavuje si inú hlavu, napríklad teláciu s octovou omáčkou, alebo hlavu čohokoľvek, čo sa je a zľahka pohybuje čelosťou, zľahka a zľahka škrípe zubami, lebo svet si z neho robí dobrý deň. A on je slabý ako tieň a ráta na prstoch. Raz, dva, tri. Lebo už 3 dni nejedol. Vraví si, márne 3 dni hladný bol. Už to nemôže dlho trvať. Už to trvá. 3 dni, 3 noci. Bez jedenia a za všetkými sklami tie paštéty, tie fľaše, tie konzervy, mŕtve ryby chránené plechovkami, plechovky chránené výkladmi, výklady chránené polišmi, poliši chránený strachom. Koľké barikády? 6 pre 6 nešťastných sardiniek. Trochu ďalej v bufete ako liek. Káva so šláčkou teplé rožky, ten človek sa tacká a vnútri v jeho hlave hmla slov, hmla slov. Sardinky na jedenie, vajcia na tvrdo, káva so šláčkou, káva s kvapkou rumu, káva so šlahačkou, káva so šlahačkou. Káva so zločinom a kvapkou krvi. Istý muž vo svojej štvrti, veľmi ctený, za bieleho dňa bol zavraždený. Vrah tulák mu potiahol 2 franky, teda jednu kávu s rumom, 0 frankov, 70, 2 krajce chleba s maslom a 25 centimov prepitného časníkovi. Jeho rozitánsky ten tichý hrmot. Vajíčka na tvrdo rozbíjaného ocínový pult. Je hrozitánsky ten hrmot, keď ožíva v pamäti človeka, čo hladom nemôže sahnúť.